Nazdar Ludkovi a Flape, to zase pri druhej časti Let's Playu na hru Middle-earth Shadow of Mordor. Dobre, takže doplníme si zase Pigičajka. Našli mŕtvého Uruka. Kto to tak mohol byť? Kľúci, kade idete? To! Píče, však som nič nestlačil, oni si ma všimli. No nevadí. Začne akcia. Na zdravie. To domáce sa celkom rýchlo míňa. Dobre, máme 15-15, poďme na to. Dáme si trošku búzu na posilnenie. A hneď ideme do toho. By the way, keď má niektorý z týchto normálnych úrukov... Bež! Badabum! Headshot. Čo by si chcel, ty smrti? Mi ľubí, ak je to tu pekne spravené, že ona. Ale! Dobre, poďme za týmto. Budeš môj. Gimme, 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 gimme. OK. Dobre, kde tu máme heliky? Kde tu vidíme nejakú rastlinu? Ale... A teď si môj. Dobre, tu je nejaká zelená burinka. Je to sa vždycky tak... Na prd nachádzajú tie rastliny. Neviem, či ja som taký slepý. Takto sa otočíme, takto sa otočíme a... To by mala byť. A! Ja jasné, to nebola rastlinka, to bola taká... Dobre, čo je toto? A! Čau, Braško! Strážiš? Dobre. A tak, šíp, kto by nevedel, šípy sa dajú doplniť ešte druhým spôsobom. Jumpuj, tu dobre, tu toto nejumpneš, vidím. A čo tu? Dobrý chlapec. Vovečku to je? Není. Boha, sú tu šípy za seba. Tu byť ja som sl... Sú tam na obrázku šípy, mňa jebne. To by bol... Nie, vo vnútrnejšie. Dobre, serem na to. Už sa asi viac nedohylujem, či? No, OK. Takže poďme to sem pozrieť. Ideme do tejto malinkej stavbičky. Ale predtým... Vylezeš to, že? Si šikovný. Ej, to je to. OK. Tady? Na stene? Či? Nechc. Musíme sa dostať vyššie. Jo, neskaždolo, kamo. Ser na to. No jasné. Toto sa mi najviac ľúbi.
Čau. Hezky. A ešte by tu mohol byť jeden, ale asi ho poschodie vyššie, či? Á, tady sú. Ale... Fúr nič. Poďte mi, že to bude úplne dole a sa naseriem. Podľa mňa to bude tu hore. Och, jaj. Tuto to bude. Still nothing. Nie, zaskoč dole. Nie, kokot! A tu je. Není zač? Tady je. Ďalší item. Á, nie. Bude nejaký príbežiek? Mám ťa. Tak. Takže červi, vítajte pri čiernej brane. Dobre, takže budete stavať túto rozhľadňu. Ťažká práca bude pre vás odmenou. Pane, chcete povedať, že ťažká práca bude odmenená kratším trestom? Ste zradcovia, väčšina z nich vrahovia a zlodeji. Keď poviem odmena, myslím, že vás nehodím Karagorom. Kto mi nevidel Karagor, to je ten pejsek zlatej malinkej. Dobre, takže máme toto. Co tu ďal máme? Intelik. Dobre, tu je ten Sliver. Takže poďme na... These men are not soldiers. They are not ready to die. All things that they must die. Man alone faces the mystery of what is beyond death. Toto sa dá odpaliť? Nedá. A dobre, že som si spravil ten tunik na to. Á, tady je misia, poďme. Jasné, akceptujeme. Teraz nám dá nejakú cutscenku. Bude tam machrik, čo si za seba myslí, že neviem čo. To nedopadne dobre. Nevidíš? Väzeň spravil... Distraction. Piče. Ale... OK. Zabí štyroch lukostrelcov. No problemo, bro. Ah,
Nic si nevidel, jasné? Aby som povedal, že nechám ťa žiť, ale to by som klamal. Dobre, to je jeden. Druhý, tretí. A kde je štvrtý kokotko? Tam je, OK. Takže zoberieme to teraz tudy. Nie, nie, nič si nevidel. Pšt! Tam je nejaký kokot. No do prdele, jeden je hore. Daj mi šipiky. Sorry braško, ja nechtiel. Teraz by sa mi oplatilo skillík. Nie, Sauron, ja chcem skill. Upgrades. On má na to obranu. No, dá poď si tú svoju hlášku. Kamo, dobrú ochránku si mal, chválim. Ty mi dobieš šipy, dobre? Môžeš bežať. No bež. OK. Tak tohle sa mi líbi. Tohle sa mi kurňa líbi. Kde to bolo? Jasné, toto. Doplň mi všetok focus. Focus je, keď zameriavam s lukom, čo sa mi to načítava, ten slow motion, doslova slow time, spomalenie času. A ešte aj ma vyhyluje. Bolo to, že vyhyluje, že? And all held, jasné. Vždy, keď zabijem kapitána. Chudinka malej. You're free to go, bro. Ty si čo zač? Á, kamoš. Stuck here for weeks. Steady.
Okay. Takže, ale môj milášek. Hezky. 50 bodov. Máme nový skill. Piče, vždycky M-ko je mapa, escape pomer sú toto. Dobre, upgrades. Máme niečo nový? Misie, misie. Toto je hodné špinavosť, jak hovado. Elfská. Execution. Je, ja som si to neaktivoval. Ja môžem čakať ako kokot. Jasné. Aha, jasné, tie power struggle, čo tu vidíte, to tí dve lepky a v tom červenom, tak to, keď budem robiť tie misie, tak môžem si toto odblokovať. Čo je pendins? Ja, jasné. Nejaké príbehy, čo sa dejú. Dobre. Ďakujem, nepotrebujem. Co tu máme dál? Info. Jasné. Outcast. Nemáme tu niekde väžu. Za to mám 150 len toho modrého. Dobre, takže ideme sem. Uí. Kde to bolo? Ja, nový cieľ si máme, jasné. Takže, nie, teba nevieme, kde si. Teba sme už zrazu jebali, už budeš aj nejaký zničený, nie si. OK, takže zatiaľ si nemáme žiadny cieľ. Tu je misiová, tu je intelík. Ja sem. O, misiová, ty kokot mne jebe. Dobre, tak si dáme napríklad tohto, neotravujte ma. Ty kokos, človek sa normálne ani pohnúť nemôže. No. Choďte do piči. Takéto kokotiny tu vymýšľate. Dobre, Misie 4, a dobre, poďme. Môj milášek, mission. Haló? Však som klikol. OK. Počkej, tu budú goulovia sa mi zdá, alebo jak sa volali tí zmrdí. Follow the tracks. These tracks are not quite human. Not quite beast. Even more reason to investigate. Die, worm! Daj mi šipy. Nie, to už umrieš. Tak ideme na interrogate. Dobre. Nekúkaj tak škaredo na mňa. Ja vždycky zabudnem, že musím slashiť medzerník. Tenhle je mŕtvej. O tom ukáž, čo tu je. Joj, ty si sexoš. Čo máš? Nie, nechcem ho ako nový cieľ. Papa. Dobre, mal by byť jeden zo štyroch, hezký. Díkej, Braško. You're free to go. Bre.
Aha, okej, okay. Takže šipy neberiem. Takže vy si opiekate špekačky. Piče. Ešte aj tri krysy mordorské som zabil. No do piči, ja som dobrý. Kde sú ďalší? Slavici. Je tam pes, nie, nie. Nie. Ja som taký retarder, ale nevadí. Dobre, jedného. Jeden stačí. Necúcaj ho. Kľúci, my sa trochu pohráme, dobre? Á, už mi to horí. Execution, hezky. Ešte niekto chce umrieť? Takže nejaký archer. Piča! Ježe si tu, hej. Ty raz strieľaš? Lehni. Dobre, máme 4 zo 4. Fú, kámo, ty si sa kadie. Trepal cez jakú prdel. Nikto ma nevidel. Dobre, ideme dál. Jasné, Karagorská jaskyňa po piči. Toto bude sa mi zdá, že celkom slušné bukake. Ak si dobre spomínam. Dobre. A tu niečo nájdeme, že? Jasné, tady to máme. Je to suhil, OK. Co je tahli? Jemu tiež zavraždili. Dogi! No jasné, že... Do piče, tu je pejsek.
Nie! Piča, piča! Ečko, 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 ečko! Dobre. Kde mám šipy? Ja chcem šipy. To nemohli ukradnúť. Nie, ja mám šipy. Uí. Sneak up on me so easily, eh? No! Mordo hurts us! What does he know of it? Bright master! Yes! We know this! Bright master came to us! In our dreams! See! OK, takže ideme za nejakým pokladom. OK, ľudkovia, tady to zabalíme, dúfam, že sa mi dejko páčilo. Ak hej, hitnite lajka, čas si viac, neviem, že kliknúť dver. Pekný deň prajem. See ya.